O tradičnom odeve Turca sa doteraz vedelo len veľmi málo, keďže napísaných bolo len niekoľko článkov, prípadne odborných textov. Dnes je na radosť mnohých situácia iná. V Slovenskom národnom múzeu bola slávnostne pokrstená nová publikácia, ktorá túto oblasť dopodrobne približuje. Na folklórnej mape Slovenska bol Turiec často akýmsi bielým neviditeľným miestom. Postupne rokmi ho zanietení folkloristi začali dostávať na výslnie a dnes mu v oblasti tradičnej slovenskej kultúry patrí to čestné miesto. Horšie to bolo v prípade tradičného odevu, až si človek myslel, že oproti Detve, Helpe, Šarišu, Terchovej či iným regiónom nemal Turiec čo ponúknuť. No a skutočnosť je úplne iná, len to bola doposiaľ neprebádaná téma. O sprístupnenie takýchto poznatkov na jednom mieste sa po niekoľko ročnom detailnom výskume pokúsil emeritný vedecký pracovník Ústavu etnológie a sociálnej antropológie Slovenskej akadémie vied v Bratislave, doktor Mojmír Benža. Za vznikom publikácie treba hľadať výbornú spoluprácu spomenutého pracoviska Mojmíra Benžu, teda Ústavu etnológie a sociálnej antropológie Slovenskej akadémie vied v Bratislave a Slovenského národného múzea v Martine. Som veľmi rád, že sa stretávame tu v takomto úzkom kruhu Turčanov, pracovníkov Slovenského národného múzea v Martine, bývalých pracovníkov Slovenského národného múzea v Martine. Ja si myslím a vytvrdím, že o knihách nie treba hovoriť, nie je treba kupovať, nie je treba čítať. Ale možno, že by vás zaujímalo, ako som sa ja záhora dostal k téme tradičného odev Turca. Tie počiatky treba hľadať niekedy v začiatkom 70. rokov, keď som začínal svoju odbornú kariéru na pôde tohto múzea. Turiec sa mi páčil, bol malý, väčšina dedín bola skôr na rovine ako v kopcoch. To sa mi páčilo, nebolo o ňom veľa popísané. Doktor Mojmír Benža kedysi pôsobil ako odborný pracovník Slovenského národného múzea v Martine. Prežil tu 16 rokov. Ako sám hovorí, boli to roky pekné, ale aj ťažké. No a dodnes má tento región rád a svoj úprimný vzťah k nemu vyjadril práve publikáciou o tradičnom odeve. Snažil som sa doslova preosiať, vyškrabať všetky zásuvky, všetky poličky, kde boli uložené. Čo drobná zmienka o tradičnom odeve Turca. V tejto etape mi veľmi, veľmi pomohli zbierky Slovenského národného múzea v Martine, pretože je ich tu veľa a neboli nikdy tak dôsledne, ako ešte využité. A my tu máme pripravenú aj takú tradičnú pochutinu, ktorá je ešte aj dnes veľmi nedoceneným zlatom na tanieri. Sú to ľanové semiačka. Tak teraz by sme radi tento akt práve v tejto chvíli.